Pekný a príjemný podvečer, vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia, milí priatelia. Teším sa, že vás môžem všetkých privítať v tento podvečer v kongresovej sále hotela Reduta tu v Lučenci na 7. republikovom finále súťaže Slávik 97. O chvíľu sa rozozvučia krásne slovenské piesne v podaní 16 krásnych slávičích hlasov detí, ktoré prišli najskôr z tried, potom zo škôl, okresov a 7 krajov na toto finále. Prichádzajú ako poslovia s dobrou správou, že slovenská ľudová pieseň žije, že sa zakorenila v srdciach našich detí a že je ako takou nekorunovanou kráľovnou hudobnej rozprávky o Slovensku. A tak mi, priatelia, dovolte, aby som v tejto chvíli pozvala na pódium garanta súťaže majstra Petra Dvorského. Dobrý večer. Dobrý. Ja vás srdečne vítam na tomto už 7. slávičom koncerte, môžem povedať. A teším sa, pretože vidím medzi nami vzácne osobnosti. Ďakujem za to, že prišli. A teším sa na tých nádherných mojich pokračovateľov a verím, že nám všetkým prenesú nádherný zážitok. Ďakujem pekne. Dovoľte mi, aby som pozvala v tejto chvíli na pódium aj reprezentanta našich hostiteľov, pána primátora mesta Lučenec, doktora Jozefa Murgaša, a požiadala ho, aby mi pomohol spolu otvoriť dnešný večer. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia, milí priatelia. Bolo tu veľa pekného povedaného, ale doplnil by som to, dneska budeme vidieť klenoty slovenskej ľudovej tvorby, klenoty slovenských hlasov. Klenoty, ktoré možno raz vybrúsené poctivou prácou, tvrdou prípravou budú skutočne pokračovateľmi nášho majstra Petra Dvorského. Ja vás srdečne vítam v meste, ktoré toho roku oslavuje 750. výročie svojho vzniku. Pre mňa i pre všetkých občanov tohto mesta je skutočne cťou, že vás všetkých tu môžeme privítať. Niet krajšej chvíle ani krajšieho momentu oslav, ako vidieť to, čo sa na Slovensku zrodilo, to, čo Slovensko môže dať a dáva svetu. Ja prajem všetkým účastníkom, aby všetkých snahy a túžby boli vyplnené a vám všetkým zážitok, ktorý si budeme pamätať všetci do konca života. Buďte všetci vítaní. Tak trošku sa, priatelia, v tejto chvíli musím vrátiť k tomu slovičku, ktoré nemáme radi, a to je to slovo súťaž. Nuž, ale je to súťaž a je to v štatúte Slávika, tak ako to napísali pred 7 rokmi hlavní organizátori, dvaja Petrovia, majstro Peter Dvorský a Peter Štilicha, ktorý je hlavným organizátorom tejto súťaže. Je to súťaž a preto je prítomná aj odborná porota, ktorá bude hodnotiť výkony malých spevákov. Dovoľte, aby som vám predstavila jej členov. Predsedu poroty už poznáte, prihovoril sa vám na úvod maestro Peter Dvorský. No a v tejto chvíli úprimne nezávidíme ani ostatným členom poroty. Pani Pavlovičovej Bakovej. Dobrý večer. Ľuba Pavlovičová Baková. Angela Vargicová. Do poroty dnes zasadol docent Juraj Hrubant. Doktor Ondrej Demo. Inžinier Marian Veselský. Pán magister Štefan Zima. Doktor Stanislav Bachleda. Tajomník poroty doktor Peter Štilicha. No a naposledy, ale nie nakoniec, pán doktor Jozef Murgaš.
Želám vám veľa pohody a spravodlivého rozhodovania, lebo nebude to skutočne ľahké. Všetkých spevákov bude sprevádzať vynikajúci orchester ľudových nástrojov Rádio Bratislava pod vedením Miroslava Dudíka. No a teraz snáď, priatelia, už dosť slov. Dovolte mi, aby som pozvala prvého stremovaného speváčika, ktorý tu už prešľapuje. Ahoj, Samko. Samko Lorinčík, dobrý večer. Dobrý večer. Priatelia, Barborka Jakubová reprezentuje svoju školu na Školskej ulici, tak je to dobre, v Seredi. Okrem toho, že rada spievaš, čo ešte robíš rada? No, rada rozprávam. Tak ty si taká rapotačka. Ja viem, že ty máš ešte sestru, aj tá rada rozpráva. A ty si dokonca napísala v bilténe, že si smutná za svoju smutnú sestričku. Prečo je sestrička smutná? No, lebo už má 12 rokov a nepostúpila na kraji, tak už na budúci rok nemôže ísť spievať. A takisto som si o tebe prečítala, že ťa nebaví škola, že by si ju najradšej skončila, už postúpila na gymnázium. Ako je to? No, je to pravda. Ti zakazujú rozprávať v tej škole, čo? No, lebo ja rada rozprávam cez vyučovanie. Jaj, no tak to nemôžeš celkom cez vyučovanie rozprávať, lebo to by každý rád rozprával. Musia ti na to stačiť prestávky, ale ja ti budem teraz držať palce, aby si tú svoju smutnú sestričku, ktorá sa nedostala do finále, potešila. Je tu? Áno, tam sedí. Aj celkom veselá. No, tak držte palce. Barborka Jakubová, Sereď. Rada, mamka,
Danielka Hikaníková má 12 rokov a je z Papradna zo základnej školy. Tam určite aj tancuješ v nejakom súbore, ako sa volá? Papradňáček. A tam si aj speváčka, aj tanečníčka. Čo ti ide lepšie? Spev. Určite spev je to? Áno. A čo ešte rada robíš? Aké máš hobby okrem tohto? Rada čítam. A čo práve teraz čítaš? Starec a more. Pánečku. A vieš, kto to napísal? Ernest Hemingway. Teda v tomto si na jedničku. No a teraz nám niečo zaspievaj. Nech sa páči. No a toto je priatelia Jarmilka Ilenčíková z Košarísk, ale reprezentuje inú školu, základnú umeleckú školu v Brezovej pod Bradlom. Tak je to? Áno, je to tak. No a teraz my, Jarmilka, sa pozhovárame o tvojich súrodencoch, lebo ja viem, že máš dvoch. Ako sú starí? No, brat Igor je starý asi 24 rokov a sestra Martinka má asi 22. No ale to by ťa mohli sponzorovať ako umelkyňu, takíto dvaja dospelí ľudia. No, keď niečo vyhral, má na Vianoce trochu. Dajú nejaký sponzorský dar? No, dajú. Čím by si chcela byť, keď budeš veľká? Cestovateľkou. Krásne povolanie. A kam by si zacestovala? Do Ameriky. Do Ameriky. To je veľmi príjemné povolanie. A kam pôjdeš na prázdniny? Do Turčianskych Teplíc. No to nie je ani tak ďaleko od Ameriky. Nech sa páči, Jarmilka Ilenčíková z Košarísk.
Tento chlap tu po mojej ľavici je Richard Zvolenský zo Skícova a patrí k najmladším. Koľko máš rokov? Rokov mám 6. A koho máš ešte doma? Určite máš nejakého menšieho, aby si mohol byť trošku väčší doma. Mám malého Matúška, jednoročného a pol. Tak ten dobre spieva každý deň, čo aj po nociach. Vie už niečo povedať? Áno, miesto autobusa povie autotut. Autotut. A ty by si čím chcel byť, keď budeš veľký? Lebo ja viem, že vy o tom snívate už, keď skončíte všetky školy a vyletíte do života. Spevákom, a keby sa mi to nevydarilo, tak by som bol požiarníkom. No, jedno z toho sa ti určite vydarí. Richard Zvolenský z Skícov. Dolina, dolina, na doline hruška. Dolina, dolina, na doline hruška. Tá moja frajerka, chodí sama stúžka. Tá moja frajerka, chodí sama stúžka. Pekne sa obleče, pekne si vykročí. Pekne sa obleče, pekne si vykročí. Pozerajú za ňou, pozerajú za ňou. Moje sivie oči. Pozerajú za ňou, pozerajú za ňou. Moje sivie oči. Silvia Lojová je z nedalekej Detvy, to je kúsok odtiaľto od Lučenca. Prišla si na kolieskových korčuliach alebo nebodaj peši? Prišla som autom v Krpcoch. V Krpcoch. To vidíme, auto nevidíme, fajn. Ty si napísala, že rada spievaš a tancuješ po detviansky. V ktorom súbore? Súbor Ratolec, ktorý je aj tu prítomný v sále. Ahojte. Ahojte, tam sú, že všetci vidíme. Ja som na tebe obdivovala tento krásny detviansky kroj. Odkiaľ ho máš? Mám ho požičaný od tety Kucbeľovej. A keby som ja povedala tete Kucberovej, nech mi taký požičia. No skúste sa jej vy opýtať. Ale mne nepožičia, lebo ja neviem tak pekne spievať ako ty. Silvia Lojová z Detvy. Sľúbil sa mi milý, že na večer
Mesiačik vychodí a milý nechodí. Mesiačik vychodí a milý nechodí. Jaj Bože, prebože, kdeže zase chodí. Či v hornej, či v dolnej, ja či v susedovej. Či v hornej, či v dolnej, ja či v susedovej. A či v susedovej, kamarátky mojej. Kamarátka moja, nehnevaj sa na mňa. Kamarátka moja, nehnevaj sa na mňa. Nebola si doma, prenocoval u mňa. Ani sa nehnevám, ani sa neradím. Ani sa nehnevám, ani sa neradím. Na prostred dediny s tebou sa vyvadím. Ani sa nehnevám, ani sa neradím. Na prostred dediny s tebou sa vyvadím. Táto riečna východňarka je Tonka Metyľová z Vranova nad Topľou, ktorá má, čudujte sa priatelia, strašne rada školu. Čo máš na tej škole najradšej? Slovenský jazyk. Slovenský jazyk. A zvonček a prestávku? Áno. Tonka Metyľová, Vranov nad Topľou. A pod hájom zeleňučkým bralo dievčene drobňučky, bralo
Pavlinka Labudová reprezentuje základnú školu Martina Kukučina v Dolnom Kubíne. Koľko máš rokov? 9. A koľko vás je doma dievčat a detí? No, my sme sestry 3 a tak, no. A ešte mama. A keď všetci spustíte, tak čo robí otec? Oco si zapcháva uši. Pavlinka Labudová, Dolný Kubín. Priatelia, toto je Gabika Hrobáková z Popradu a súťaží za druhú kategóriu. Koľko máš rokov? 11. A na koľký pokus ti vyšlo toto finále? Na 3. A je tu, priatelia, Jožko Piskor z Nacinej Vsi. Poznáte tú obec? Ja nie. Kde to je? 9 kilometrov od Michaloviec. Ktorý predmet ťa najviac baví? Dejepis. Dejepis, história. V ktorom historickom období by si rád žil? V stredoveku. A čo by si bol radšej, pán alebo zbojník? Alebo poddaný? Zbojník. Zbojník. Jožko Piskor, Naciná Ves. Nie
Moja milá, zadriemala, ja som spal. Moja milá, zadriemala, ja som spal. Moja milá, zadriemala, ja som spal. Volá to mi, z klobučíka pierko vzal. Moja milá, zadriemala, ja som spal. Volá to mi, z klobučíka pierko vzal. A to bolo z tej belavej fialky. A to bolo z tej belavej fialky. A to bolo z tej belavej fialky. Škoda mojej starodávnej frajerky. Ja to bolo z tej belavej fialky. Škoda mojej starodávnej frajerky. Zorka Turancová z Bratislavy. Ej, už sú sekeráši, za malým Dunajkom, Ej, zaplakalo dievča, za svojím šuhajom, Ej, dievča zaplakalo, že sa nevydalo. Ej, aj šuhaj zaplakal, že si dievča nevzal. Toto je, priatelia, Paľko Božek z Dojča, ale na umeleckú školu chodí do iného mesta však. Do Senice. Koľký je toto pokus o finále? 6. 6. pokus. Ty si už vlastne na hranici vekovej. Koľko máš rokov, Paľko? 11. 11. A čo máš ešte, aké predmety okrem spevu na umeleckej škole v Senici? Chodím na trúbku k pánovi učiteľovi Jankovičovi. A kto ťa pripravoval na spev? Na spev ma pripravovala pani učiteľka Trnková. Paľko Božek, nech sa páči, zo Senice alebo z Dojča? Sama mi kráľovna listov písala, aby som ja išiel k nej za husára, že mi kúpi pekné šaty, karabínčok sa mi zlatí vraného konia. Že mi kúpi pekné šaty, karabínčok sa mi zlatí vraného konia. Sa mi zlatí veraného konia. Mám ja doma pekné šaty, karabínčok sa mi zlatí veraného konia.
Ferko Grega zastupuje základnú školu Svätej Uršule v Bratislave a my sme sa už stretli minulý rok v Piešťanoch, ale ty si tam vtedy nebol sám. Áno, boli tam aj moje sestry a oni sa naučili všetky pesničky, ktoré boli vo finále a stále ich doma spievajú, si mi hovoril, čo? A nebolia ťa uši? bolia. Bolia. Takže si ich do Lučenca nezobral. Nezobral, ale prišli. Prišli sestry. Takže už dnes v noci odznie, ja som čarná čarnica, alebo mala som šaty zvárať, čo to sú všetko také lepkavé hity folklórne. Ja viem o tebe, že máš takú špeciálnu záľubu v literatúre. Áno, čítam troch pátračov, akurát záhadu... Toho maliara nejakého. Záhada... Bláznivého maliara. A keď si ty taký detektív Karol a toto všetko máš za sebou, takúto literatúru odbornú, ty už máš vlastne poradové číslo 13. Podarilo sa ti vypatrať, kto dnes večer vyhrá? Nie, ešte. Tak toto sa podarí vypatrať po rote, po skončení súťaže. Si 13. Drž sa. Ferko Grega z Bratislavy. Prišla som so Žanetkou Diabelkovou zo Sobraniec, ktorá si napísala do biltenu takú dojímavú vetu, len aby som na Slávika neochorela. Koľkokrát si ochorela na Slávika? 4-krát. 4-krát, ale tak si to teraz odhodlane povedala, že ja sa ťa hneď musím pýtať, s akým si prišla plánom konečne zdravá na tohto Slávika? Aby som vyhrala. Nech sa páči. Žanetka Diabelková, Sobrance. Hej, keď sú po bočkách, no nasypanej tráve.
Matej Galgoci z Nitry je veľmi aktívny človek. Jeden súbor mu ani nestačí. V koľkých hráš a spievaš? Hrám v dvoch a primášom som v Nitrančeku a Borinke. Čiže v dvoch si, aj v dvoch si primášom. To je Maťko z Nitry. Bohom rodičov No a toto už je posledná súťažiaca dnešného finále. Lenka Ulianková z Detvy, ktorá tu má mohutnú podporu, súbor. Ako sa volá súbor? Ratolesť. Ktorý už pozdravila tvoja sesternica, ktorá je tiež vo finále však. Áno. Takže súbor Ratolesť ti drží palce. Čo ťa najviac baví? Rada spievam, tancujem. A z predmetov v škole máš čo rada? Matematiku. A čo by si chcela byť, keď budeš veľká, keď máš takéto záľuby? Neviem. Spievajúca matematička? No, možno. Alebo tancujúca bankárka? Áno? Lenka Ulianková z Detvy. Keby povedala
priatelia, posledné súťažné číslo dnešného finálového večera dospievala posledná súťažiaca dvoch kategórií, prvej a druhej, a poprosím našu váženú porotu, aby sa šla poradiť a spravodlivo rozhodnúť, čo teda vôbec nie je ľahké, drahý, o tom, kto bude víťaz. Nož ale porazení nebudú, to nás utešuje, a tí víťazi, traja z jednej a traja z druhej kategórie, sa určite budú ťažko hľadať. My sa zatiaľ potešíme s orchestrom ľudových nástrojov Rádio Bratislava pod vedením Mirka Dudíka a s našim milým hosťom, ktorým je vám určite dobre známa speváčka z Lučenca Ivanka Ecetová. Ahoj. Dobrý deň. Ivanka Ecetová má v rámci toho slávika nášho takú jednu veľkú smolu. Aká je to smola? No tak tá smola je, že vždy som skončila ako štvrtá, takže som nepostúpila do toho finále. Ale teraz si postúpila ako hosť a ja si myslím, že to je čest pre nás, že ťa budeme počuť aj mimo súťaže a samozrejme aj pre teba, že si na tom finále zaspievaš. Koľko máš rokov? Ja 12. Takže to už nemôžeš skúsiť na budúci rok. Už nie. Už v žiadnom prípade. Tak využi túto šancu, my ti budeme držať palce, aby si to tak zaspievala, ako keby si v tom finále bola. Ivanka Ecetová, Lučenec. Ešte túto pesničku by som chcela venovať pánovi Petrovi Štýlichovi k jeho 50. narodeninám. Priatelia, každá súťaž má svoj koniec a samozrejme aj to dnešné finále Slávika 97 sa skončí vyhlasovaním výsledkov, teda vyhlásením víťazov v prvej aj v druhej kategórii. Porota sa poradila. Ja už som videla v rukách predsedu poroty, majstra Petra Dvorského, papier, na ktorom je všetko napísané, ale aby sme nepredchádzali, ja poprosím v tejto chvíli, aby prišli ku mne na javisko traja páni, a to pán primátor mesta Lučenec, doktor Jozef Murgaš, ktorý odovzdá prvú cenu mesta Lučenec najmladšiemu účastníkovi dnešného finále, a predsedu poroty majstra Petra Dvorského, ktorý nesie výsledky oboch kategórií spolu s tajomníkom poroty a hlavným organizátorom tohto podujatia, doktorom Petrom Štýlichom. Cenu mesta Lučenec s pamätnou plaketou pre najmladšieho účastníka odovzdal pán primátor dr. Jozef Murgaš
6-ročnému Ryškovi Zvolenskému zo Skýcova. Mám veľkú trému, pretože samozrejme vyhlásiť víťazov je to najťažšie pre nás, osobne pre mňa, pretože už to robím 7 rok a z roka na rok pociťujem väčšiu zodpovednosť a väčšiu trému, ale stále si myslím, že tu nie je porazený a nie je tu víťaz v tom absolútnom slova zmysle. Pretože všetci zúčastnení, naši slávici a slávice skutočne spievali fantasticky a nádherne. Spievalo sa o tento krdel slávikov. V prvej kategórii 3. miesto bronzového slávika získala Jarmila Ilenčíková z Brezovej pod Bradlom. 2. miesto strieborného slávika Barbora Jakubová zo Serede. Zlatým slávikom v prvej kategórii sa stal František Grega z Bratislavy. Blahoželám. V druhej kategórii sa bronzovým slávikom stal Pavol Božek z Dolča. Striebro získala Silvia Lojová z Detvy. A toto je víťazka druhej kategórie, Zlatý slávik, Daniela Hikaníková z Papradna. Všetkým oceneným budú tento deň pripomínať aj pamätné plakety Petra Dvorského. Zastreliť ma.